Takže otvárame tlačovú konferenciu dnes. A prečo sme sa rozhodli, že spravíme ju na tomto mieste a nie niekde? Z jedného jediného dôvodu. Chceme informovať prostredníctvom vás pravdivú verejnosť o tom, kto s kým chce a kto s kým nechce rokovať. Ostáva už iba 10 dní do uplynutia výpovednej doby takmer 2400 lekárov a minister sa opäť odmietol stretnúť s lekármi. Viete dobre, že sme ho pozvali dnes po obede k nám do fakultnej nemocnice, čo odmietol. Snažili sme sa o stretnutie celý minulý týždeň. Pozývali sme ministra na stretnutie aj dnes k nám. Žiaľ, odpoveď ministra zdravotníctva bola opäť odmietavá. Napriek tomu, že minister zdravotníctva neustále deklaruje, že má záujem rokovať, situácia je z nášho pohľadu iná. Skutočné rokovania sa ešte ani nezačali. Odkazy cez médiá za rokovanie nepovažujeme a problémy slovenského zdravotníctva sa s tým nevyriešia. Postoj ministra Uhliarika v posledných mesiacoch a jeho neochota diskutovať o čomkoľvek je len jasnou ukážkou toho, prečo lekári nemali šancu riešiť hromadiace sa problémy slovenského zdravotníctva inou formou a boli nútení pristúpiť k podaniu výpovedí. Je alarmujúce, že najvyšší predstaviteľ rezortu minister Uhliarik, ktorého zodpovednosti je zdravie a životy našich občanov, demonstruje absolútny nezáujem o riešenie takej krízovej situácie, v akej sa dnes my a celé Slovensko nachádza. To, že sa minister Uhliarik snaží presunúť vinu za kolaps zdravotného systému na lekárov, sleduje len jeden jediný cieľ. A síce obrátiť verejnú mienku proti lekárom. Nejakým spôsobom to ale nezbavuje ministra zodpovednosti za zdravie a životy občanov Slovenska ani za zabezpečenie zdravotnej starostlivosti na Slovensku. Minister Uhliarik nám dáva jasný odkaz, že chce rokovať a dohodnúť sa s nami a pritom nám zašle memorandum a cez médiá nám odkazuje, že je to jeho posledná ponuka a stretne sa s nami len ak ho prídeme podpísať. Pritom náš návrh memoranda, ktorý sme mu odozdali a chceme o ňom rokovať, považuje minister len za, citujem, chrlenie akýchsi pofiderných materiálov od odborárov, ktorí nemajú rozum. K tomu nie je potrebný absolútne žiadny komentár, ale pár slov áno. Pán minister asi zabudol, v akej dobe žijeme. Že už sme 22 rokov od zvrhnutia diktatúry jednej strany a žijeme ako slobodní ľudia. Aj lekári majú plné právo byť partnermi pri podpísaní memoranda. Tu si dovolujeme len vysvetliť. Citujem, čo znamená môj memorandum. Že ide o pamätné vyhlásenie obsahujúce výklad postoja k závažným otázkom po dohode všetkých strán. Ak chce pán minister, aby sme memorandum podpísali, musí to byť len na základe vzájomnej dohody a nie ultimáta. My nemôžeme potupne zapredať dôveru pacientov a lekárov. To by bola historická paralela z roku 1938, keď politici zapredali štát a podpísali s Hitlerom potupný diktát. Rok 1938 sa v žiadnom prípade nebude opakovať, pretože žijeme v roku 2011. A týmto aj vyzývame, aby pán minister nestresoval túto spoločnosť a nebral pacientov a občanov ako rukojemníkov. A teraz, v priamom prenose sme sa rozhodli tento obsah, že máme vôľu rokovať a že nie na našej strane je tá neochota, v priamom prenose vám ukážeme, kto je kto a kto je za kým. Dovolíte, teraz všetky veci bokom, ideme za pánom ministrom Uhliarikom, ideme ho vyzvať na rokovanie. Totižto my sme tí, ktorí nielen hovoríme, že chceme rokovať, ale podnikneme aj všetky praktické kroky. Nech sa páči. V tejto chvíli prerušujeme tlačovú konferenciu. Ideme za ministrom, ideme rokovať.
Dobre, budeme teraz čakať na pána ministra. Bol by som rád, aby občania tejto republiky videli v priamom prenose, kto sa skrýva, kto je ochotný rokovať a kto rokovať ochotný nie je. Ak dovolíte, by sme chvíľočku počkali, hej? Takto, ak dovolíte, vidím, že je to na dlhé lakte. Chcem povedať jednu jedinú vec. Chceme vyzvať týmto pána ministra a týmto sledujeme len jednu jedinú vec. Ak pán minister nechce rokovať, nech to verejne povie. Nech to povie pred vami. Ak dovolíte, chcel by som sa vyjadriť k dneskajšiemu dňu. Ako vidíte tu dôkaz, ja som dostal žiadosť na stretnutie v mailovej podobe. V sobotu 19:44 bol odoslaný mail zo strany pána Kollára. Dnes ráno som ho dostal, od rána sedí krízový štáb nad situáciou v zdravotníctve, nad situáciou v nemocniciach. Popoludní idem na rokovanie s pánom prezidentom a od 16:00 znovu zasadá krízový štáb aj s poskytovateľmi. S pánom Kollárom a s lekárskym odborovým združením sa rád stretnem dnes, buď o 18:00 hodine, alebo v zajtrajších popoludnejších hodinách. Čiže nič neskrývame, absolútne nie je žiadny problém, ale máme samozrejme vzhľadom na tú situáciu, ktorú odborári spôsobili, máme dni trošku nabitejšie ako obyčajne. Ďakujeme pekne a verím, že toto pán Kollár pochopí. Nech sa páči. Pán Kollár, dovolíte o 5 minút pán minister s vami rád stretnúť, dobre? Dobre. O 5 minút, pardon. Ďakujeme. Dobre, budeme tu čakať. Áno, ďakujem. Nie, pán minister, ale nemôžete hovoriť, že ste pripravení 24 hodín denne rokovať. Nemôžete. Dobre, dovidenia. Hej, to je jedna vec. Druhá vec, nemôžete hovoriť každý deň v televízii, že vy rokujete, ale my sa nevieme dohodnúť. Naposledy sa Ďakujem pekne, ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Nie s nami, to sa, ale nie ako minister a k tejto problematike. Nie k zabezpečeniu zdravotnej starostlivosti pre občanov od 1.12. O 16. Pán minister povedal, že v tejto chvíli nemá na nás čas. Je ochotný, ale to vám povedal, sa stretnúť večer po 6:00. V tejto chvíli je to presne o tom, čo sme hovorili. Nie my sme tí, ktorí nehľadáme dohodu, konsenzus, ale naopak, niekto iný. My sa teraz poradíme, či termín o 6:00 bude ten termín, ktorý budeme akceptovať, alebo zvolíme nejaký iný. Ale pán minister musí povedať úplne jasne, či chce s nami rokovať, za akých podmienok, alebo nechce. Ak povie, že nechce, budeme to akceptovať, ale potom lekári, sestry, ale aj naši občania sa musia pripraviť na to, čo bude nasledovať 1.12. tohto roku. V tejto chvíli toľko.